Sme radi, dneska sme chceli vyhrať. Hralo sa o 6. priečku a sme radi, že sme vyhrali. Ale treba povedať, že sa nám opakuje stále, že máme stále veľa vylúčených a bohužiaľ dneska môžeme gratulovať. Môžeme ďakovať hlavne brankárovi, že nás podržal. Treba sa pokúšať o tú streľbu a vieme, dali sme pár takých golov a hlavne sme si povedali, že musíme tlačiť sa na tú bránu a sme radi aj za také góly. Tak my excelujeme stále celú sezónu. Nechceme sa škrabať, hlavne dúfame, že nám to pôjde ďalej takto. Na Zvolen strácate 2 body, dúfate sa ešte na to? Určite, tak teraz ideme do Nitry, potom ideme do Zvolena a chceme ísť čo najvyššie z play-off. Aj keď sme mali dobrý vstup do zápasu, viedli sme 1-0, s tou prvou tretinou nie som spokojný. Bol tam malý pohyb, prehrali sme osobné súboje a dokonca sme dostali gól aj v našej presilovke. No a potom som urobil zo 4, sme začali hrať na 3 pečky, tak určité zmeny. Pomohlo to, ožilo to, lepšie sme mali pohyb, dostali sme sa do šanci. No a si myslím, že za tú druhú tretinu, za tú aktivitu útočnú, myslím, že zaslúžene dneska vyhrali a získali 3 body, veľmi dôležité pre nás. Z našej strany sme sa dneska dopustili strašne veľa individuálnych chýb a viazla nám kombinácia, veľa nepresných prihrávok sme mali a z toho pramení, že sme sa nemohli dostať do nejakej vyloženej šance. S takýmto množstvom individuálnych chýb vonku sa veľmi ťažko vyhráva.